Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Táto ďalšia prednáška je na tému kresťanská interpretácie dejín s otáznikom a podnadpis je tam história, historizmus alebo historicizmus a viera. Tam je také možno nie celkom zaužívané slovo historizmus alebo historicizmus. Nie mi je jasné, či sa to má niekde rozlišovať alebo nie, ale myslím si, že pre kresťanskú vieru je veľmi dôležité, aký vzťah máme k dejinám alebo k histórii a čo si o tom myslíme, pretože bez dejín, bez udalostí, ktoré máme v Biblii opísané, nie je predstaviteľná kresťanská viera. Potom ale vzniká otázka, že či ten dôraz na históriu nie je priveľký. A ten priveľký dôraz na históriu by sme mohli nazvať historizmom alebo historicizmom. Možno niektorí sa stretli s prekladom knihy Karla Poppera, ktorý vyšiel v češtine a nazýva sa Bída historicizmu. Vyšlo to, myslím, v edícii alebo vydavateľstve Oikumene, takže ak by niekto sa zaujímal. Je to ale veľmi taký špecifický pohľad na historizmus, tam je preklad historicizmus, takže ja sa budem snažiť najskôr možno trochu nezáživne, tak dúfam, že budete trpezliví, pohovoriť o tom slove, že čo teda všetko môže tým znamenať a čo môže znamenať slovo historizmus a čo ja tým myslím. A potom to stiahnuť na vieru, ako kresťanská viera a kresťanská teológia sa má alebo môže zaoberať s dejinami a aký je ten vzťah. V encyklopédii Britannicae je asi 6 alebo 7 titulov pod názvom historicizmus, áno, anglický historicism, slovenský možno historizmus je lepšie bez toho ci. Napríklad v hudbe historizmus znamená, že sa začali skladatelia alebo umelci venovať starej hudbe. Údajne niekedy v roku 1829 Felix Mendelssohn Bartholdy predvádzal Bachové skladby, Matúšové pašie a tým sa začal historizmus. Nie? Tak v hudbe. Inak je zaujímavé možno na okraj, že Bach bol veľmi neznámy medzi rokom 1750, ako zomrel, a týmto obnovením. Takže to je taká zaujímavá z hudby. Potom máme historizmus vo filozofii vedy. Možno, že ste niektorí počuli o Thomasovi Kuhnovi, ktorý hovorí o fyzike, že tie skúmania vo fyzike alebo teórie fyzikálne prechádzajú takými paradigmami a newtonovská fyzika bola vymenená einsteinovskou a ďalej, ja tomu až tak nerozumiem, že by som mohol vedieť, že čo ďalej, ale to je ďalší historizmus, kde sa ukazuje, že ani fyzika nie je nezávislá na dejinách. Takže historizmus v tejto filozofii vedy znamená, že aj vedecké teórie podliehajú dejinám a teda sú historisticky. Majú sa s nimi zaoberať. No, ďalší problém nám ukazuje filozofia, kde filozofia sa snaží niekedy ukázať, že neexistujú žiadne pravdy, ktoré sú nadčasové, ale že každé tvrdenie, a to je práve ten historizmus, je
je poplatné nejakým dejinám. Teda, ak čítate niečo, čo sa nejaký filozof snaží vyhlásiť, že to je nadčasové a to je večné, tak môžete si byť istí podľa historizmu alebo historicizmu, že to je nie pravda, lebo to vyhlásil v určitom období a to nemôže byť pravda. Teda v tomto zmysle historizmus je relativizmus. Nič neexistuje večné. Všetko je poplatné nejakým dejinám. No ako historiografii historicizmus bolo zdôraznenie, že písať dejiny tak, ako sa stali. Rímsky katolicizmus tiež pozná slovo historizmus a ide o učenie o tom, že teológia sa nejak historicky vyvíja, teda to je proti historicizmu. V eschatologickom učení, alebo eschatológii, aj protestantskej, možno, že ste počuli zjavenie vykladať historicisticky, že teda to, čo máme v zjavení, je nie to, čo sa stane, ale čo sa už stalo. Počuli ste už o tom niekedy? Aj to pravdepodobne je vám bližšie. Tak to sa tiež nazýva historistický výklad. Hej? Teda, že sa nedívame na zjavenie ako na budúcnosť, ale to, že Ján písal to, čo už sa stalo a napísal to, ako keby sa to malo ešte čakať. Hej? Takže tu máte niekoľko výkladov toho slova historizmus a ja, keďže je to takýto viac menej zmetok, že historizmus môže znamenať v rôznych oblastiach rôzne veci, tak ja by som chcel, aby sme pre túto našu prednášku historizmom rozumeli nadmerné venovanie pozornosti historickým faktom a procesom na úkor nadčasových pravd alebo nadčasových princípov. Teda historizmus je prehnané venovanie pozornosti historickým vplyvom a snaha vysvetľovať veci z hľadiska histórie. Tak historická kritika je známa, že Biblia, to sa deje žiaľ aj na teologických fakultách, historická kritika spochybnila Bibliu ako Božie slovo a niektorí ľudia majú pocit, že teológia je nevyhnutne bezbožnosť. Hej, že teda to vedie nevyhnutne k neviere. Čítal som jedné hodnotenie. Nebudem hovoriť, že kto to povedal, pretože toto určite nie je inšpirované, ako máme v Biblii inšpirovanú históriu Izraela. A keď poviete, že Izrael bol v exile, pretože neposlúchal Boha, tak sa nemusíte báť takéhoto hodnotenia, ak veríte Biblii, pretože sú to inšpirované dejiny. Povedať, a toto je práve to, čo chcem hovoriť, že druhá svetová vojna, alebo prvá svetová vojna bola preto, lebo nemeckí teológovia spochybnili Bibliu, to nemáme inšpirované a musíme byť veľmi opatrní. No ale niekto to povedal. Takže rozumiete mi, že to je historizmus, snaha vysvetliť udalosti, dejín, možno vojny alebo nejaké veci na základe predchádzajúcich udalostí. A keď si nedáme pozor, tak padneme práve do tohto nebezpečia historizmu, že sme príliš zaujatí históriou, dejinami a zabúdame, že nie všetko na svete sa dá vysvetliť z dejín. Takže toľko asi k tomu úvodu. Ešte raz opakujem, historizmom budem rozumieť nadmernú pozornosť historickým procesom a faktom na úkor nadčasových alebo večných nezávislých práv. Keď si, aby som uviedol príklad, myslím si, že žiadny historista by nepovedal, že matematické zákony podliehajú historickému vývoju. Hej. Môžeme objaviť nejaké matematické vzorce alebo niečo, ale určite, neviem, či by sa niekto stretol s tým, že by povedal, že pred vekmi
súčet 2 a 2 nebol 4. Rozumiete, že proste, že toto tiež podlieha časovnému vývoju. To už by bol proste šibnuté tvrdenie. No, takže to je len ako ilustrácia toho, že je evidentné, že sú aj veci, ktoré zrejme nepodliehajú časovému vývoju. No, ale my teraz sa chceme spýtať, že čo to má s kresťanskou vierou. Môj nadpis mojej prednášky je kresťanská interpretácia dejín s otáznikom. Chcel by som najskôr ukázať, že kresťanská viera alebo kresťanská teológia je bez pochopenia dejín alebo bez toho, aby sme venovali pozornosť dejinám, je absolútne nepredstaviteľná. To nakoniec, aj často sa zdôrazňuje, predpokladám, že ste to už nieraz počuli, že Boh Biblie je Boh dejín. A nejakí Angličania si pomáhajú svojim slovom history a hovoria, že history, it's his story. Hej, že história to je jeho príbeh. Tým myslia, že his story je Boží príbeh. No, toto sa tiež dá prehnať, pretože ak sú celé dejiny Boží príbeh, tak potom odkiaľ je zlo, odkiaľ sú katastrofy, a už sme zase v probléme historizmu. Takže ja sa snažím v celej prednáške ukázať, že bez histórie nemôžeme, ale ak sa príliš ponoríme do histórie, tak zrazu sme v nejakom bludisku a musíme byť veľmi opatrní, že pokiaľ môžeme vysvetľovať veci na základe toho, že poznáme nejaké historické fakty. Táto historická kritika Biblie, ktorú som spomenul, tá je relatívne nedávneho dáta, keď sa ľudia začali veľmi ako si informovať o minulosti, kriticky skúmať dokumenty a tak ďalej. To bolo nejaké 16. 17. storočie. No a samozrejme neskôr. No, poďme sa pozrieť na to, že teda kresťanská viera naozaj nie je predstaviteľná bez dejín. Zoberieme si len taký príklad, že povedzme v hebrejskej Biblii, keď dáte do počítačového programu hebrejského, teda v starej zmluve, alebo v hebrejskej Biblii, tak 782 krát je tam slovo vajhy, čo znamená a stalo sa. Tak ja dúfam, že ten program mi dal pravdu, ja som každé miesto neskontroloval. Ale vajhy je proste výraz a stalo sa, čo je evidentne historický alebo opis nejakej udalosti. Tak keď je to tam 782 krát, tak asi nemôžeme povedať, že stará zmluva je o niečom, čo je mimo udalosti. V novej zmluve grécky máme 60 krát kai egeneto. Tie epištoly nie sú úplne historické záznamy, ale tým, že sú od konkrétnej osoby nejakým konkrétnym adresátom, tak sú úplne jasne historicky začlenené. Nie je to pojednanie ako od Platóna, ktoré hovorí o nejakom ideálnom nadčasovom svete. Protože Platón mal túto ideu, že ak chceme skúmať niečo, čo je naozaj pravdivé a trvalé, tak musíme si odmyslieť všetky veci, ktoré sa menia, a skúmať veci nemenné. Takže odmyslíme si dejiny, ktoré sú jasne priestorom, kde sa dejú zmeny. Odmyslíme si ľudí, odmyslíme si všetko, čo sa mení, a skúsme hľadať len čisté idei. A to je platonizmus. Neskôr to obnovil, povedzme, Husserl v nejakej inej podobe, ale to už je filozofia. Som vám chcel ukázať, že táto predstava, že potrebujeme niečo, čo sa nemení, a to je pravdivé, nám môže byť celkom blízka. A kresťanstvo, ako kresťanská teológia, občas aj zablúdila do takéhoto problému a nemyslím si, že aj my osobne občas nemáme s tým problém, že sa snažíme vytvoriť si takú vieru, takú predstavu o Bohu, ktorá je ideálna alebo idealistická, že teda sa skladá z tých vecí, ktoré sa nemenia, a zabudneme, že ak tie veci, ktoré sa nemenia, ktoré sú večné pravdy, sa nerealizujú, ja neviem, dnešný dátum si povedzte, túto hodinu, teraz, v tejto chvíli, ako ja hovorím a vypočúvate, takže mi je to vlastne na nič.
Taká ideálna pravda, ktorá sa netýka dejín, tá mi nepomôže žiť ani ma nespasí. To je niečo, čo je filozofická viera, a v ktorej sa rýchlo stratím, ak ochoriem, alebo ma niečo začne bolieť, alebo mám nepriateľa, alebo čo. Zrazu zistím, že sa neviem modliť. Ja musím povedať veľmi smutné svedectvo o mojej mladosti, keď som takúto vieru mal a myslel som si, že mám vieru. A potom, keď prišiel nejaký problém a mal som sa modliť a veriť, tak som zrazu zistil, že ja neviem veriť, že ten ideálny Boh, ktorého si ja predstavujem, večný, dobrý, ja neviem aký, biblický Boh, mal meno biblické, sa ako si nevie týkať tých mojich konkrétnych problémov. To bol taký platonizovaný Boh. Bol síce z Biblie, ani si nemyslím, že bol nepravdivý v takom tom teologickom zmysle, ale nevzťahoval sa na dátum a hodinu a môj konkrétny problém. Už ste to zažili niekedy? Že Boh, ktorý je ideálny, ktorý je úplne všetko je v poriadku, sa nevie vzťahnuť na môj konkrétny problém, ktorý mám v čase a priestore a ktorý je pomenovaný mojim menom a možno nejakým iným človekom, ktorý mi robí problém, povedzme. A toto je veľmi vážna vec a tu musíme povedať, že kresťanská viera bez dejín, bez časového rozmeru, bez konkretizácie podľa hodiniek a podľa nejakého dátumu je veľmi nereálna, nerealistická a je to, čo často sa kresťanstvo obvinuje z toho, že je platonizujúca. A kresťanstvo má problém s platonizmom, aj keď ja si absolútne nemyslím, že povedzme viera v dušu je teda v existenciu duše, nie viera v dušu, akože nám duša môže pomôcť. Ale to, že človek má dušu, ktorá prežije jeho telesnú schránku, alebo existuje, aj keď schránka neexistuje, lebo už o živote asi by sme nemali hovoriť, že to je z platonizmu, to si ja nemyslím. Takže bez dejín nemáme evanjelium, tam asi nemusíme ísť ďaleko, keď čítate Lukášovi 24. kapitole 4. verš a stalo sa, že tam boli dvaja muži, ktorí teda zvestovali to vzkriesenie. Tam je, a stalo sa. Kaj egeneto. Takže čo to znamená? Stalo sa. Nie je to nejaká ideálna predstava, že niekto niekde mal videnie. To sa stalo v dejinách. Alebo 15. verš. Rozprávali sa, diskutovali, Ježiš sám sa im ukázal. Po vzkriesení. Takže evanjelium bez týchto reálnych skúseností v dejinách neexistuje. My nemôžeme zvestovať evanjelium bez dejín. Bez toho, že sa niečo stalo. Všetky filozofické pravdy, ktoré z kresťanstva aj vyplývajú, si nemyslím, že kresťanstvo nemôže mať ideálne nejaké nadčasové pravdy, ale ak nie sú viazané na tieto udalosti, tak sme stratení. Nemáme spásu. Bez dejín neexistuje kresťanská nádej. Nie len evanjelium, o ktorom sme hovorili, že teda je tu zvesť o ukrižovanom a vzkriesnom Kristovi, ktorý v čase a priestore zomrel a v čase a priestore vstal. Ale nemáme ani nádej. Filipským 3. kapitola 20. verš a 21. hovorí, naše občianstvo je z neba, občianstvo je veľmi bežný pojem, proste tak, ako sme občania našich republik, alebo sme občania Ríma, ako bol Pavol, bol občan Rím, rímsky občan. Ale naše občianstvo je z neba, odkiaľ čakáme spasiteľa Ježiša Krista, ktorý premení naše telo. Kedy? V čase a priestore, to sa ešte nestalo. Ale ak nemáme časopriestorovú nádej, že naše telo, toto fyzické telo, sa v nejakom čase v budúcnosti, v konkrétnom čase premení, neklamme sa, nemáme žiadnu nádej. Idealistické kresťanstvo neexistuje. To je o ničom. To je hra na myšlienkové pochody, ktoré môžu byť veľmi zaujímavé, ale sú zaujímavé dovtedy, kým nie ste chorí,
kým nezomierate, kým nie ste hladní, kým sa niečo vážneho nedie. V momente, keď vás začne bolieť brucho, tak takéto idealistické predstavy o tom, že aký je ideálny svet a čo je pravda, vás prestanú zaujímať. Preto je tak veľmi dôležité, že v Biblii je písané o chudobných ľuďoch, o utrapených ľuďoch, o prenasledovaných ľuďoch, ktorí mali, tak by som povedal, styk s realitou iný ako ľudia, ktorí, žiaľ, ja sa musím dnes medzi takých skôr rátať, ktorí sedia v kresle, ťukajú do počítača a v podstate ostatné veci sú zabezpečené. Nič proti tomu, že existuje pohodlný a relatívne dobrý život, ale ak zabudneme, že ten dobrý život nás môže rýchlo oklamať, že sme mimo dejín a že niekde sa vznášame na oblakoch, tak je zlé. A Pán Boh, keď nás vychováva, občas to aj zabezpečí, že nás vyruší. Že nám ako si drgne do boku a povie, prebuď sa. Toto nie je život, čo žiješ, tento tvoj ideálny život. Život je niekde inde, potrebuješ spásu pre tvoj mozog, pre tvoje brucho, pre tvoje nohy, pre tvoje telo. Naše telo premení. To je nádherné slovo v tom liste Filipanom 3. kapitole. Premení toto našu pokoru, pokorenie tela, teda to nízke, ten nízky stav. A potom on sa ujme všetkej vlády a všetko mu bude podriadené. Že bez dejín, bez toho, aby sme počítali s dátumom, aj keď ho nevypočítavame, to je veľmi dôležité, to vypočítavanie je už historizmus. Ale v tom je celá moja prednáška, že chcem urobiť rozdiel medzi pohľadom na históriu, ktorá je nevyhnutná, a historizmom, ktorý už je neprípustný, pretože ja nemôžem povedať, že kedy to bude, a dokonca ani neviem dátum, kedy sa Ježiš narodil. Tak vieme približne, hej, že asi rok a štyri pred, ako máme povedať, štyri pred narodením, hej, sa narodil. No. Tam vidíte, že sú nejaké omily, ale toto nás nemusí až tak trápiť, pretože ak nevieme presne, tak asi to nie je až také podstatné. Ale vieme isto, že sa narodil a že žije a že príde. Takže nebuďme historicisti, ale buďme historickí a nežijme na oblakoch. Ešte hádam najsilnejšie, to hovorí prvý list Jánov, prvá kapitola hneď od prvého verša, ktorý reaguje na doketistov, ktorí sa niečo podobného snažili vyrobiť z kresťanskej viery, že to je všetko idealistické a to sa netýka tela. A on ide až do takých silných slov. To, čo sme počuli, čo sme očami videli, na čo sme sa pozerali, čo sme sa rukami dotýkali o slove života. Ne? Prvý list Jánov. Prečo to tak zdôrazňuje? Tieto tak masívne hovorí o fyzických kontaktoch. No preto, lebo my máme tento sklon si idealizovať pravdu, lebo sa nám zdá, že to, čo my ako prežívame s jedením a s každodennou, ja neviem, politikou či problémami, že to nie je až také duchovné a to nie je také pravdivé, to nenadnáša, to nás nepovznáša, to nás tak ako pokoruje a my by sme radi, aby tá pravda bola taká anielskejšia. Ste so mnou? Ja dúfam, že hovorím podobným ľuďom ako ja. Ak to váš problém nie je, no tak nemám vám čo veľmi povedať. Ale mne sa zdá, že toto je bežný ľudský problém zabudnúť na to, že aj v tejto chvíli mi trávi a že aj v tejto chvíli zomieram, aj v tejto chvíli sa musím pripravovať na vzkriesenie, lebo môžem mať akékoľvek nápady a teologické úvahy a ja neviem čo, ale som smrteľný. A to je v dejinách. Takže toto je tá prvá vec, na ktorú nesmieme zabudnúť, že ak sme proti historicizmu či historizmu, tak nie sme proti dejinám. Lebo sme nevyhnutne v našej viere, vďaka Bohu, viazaní na priestor a čas. No, ale teraz prejdeme na druhý extrém, čo spochybňuje kresťanskú vieru, že keď sa týmto dejinám začneme príliš venovať a sa zamilujeme do dejín a zdá sa nám, že dobre, tak
bez dejín neexistuje kresťanská viera. Dúfam, že som to dokázal. Hej. Ak veríte Biblii, tak bez dejín kresťanská viera neexistuje. Dobre, no ale teraz, ak začneme z dejín všetko chápať, tak prídeme na také veci ako... No dobre, ale ako vieme, že či je to pravda? Lessing, neviem, či ste počuli, slávny výrok Lessingov, to je ten dramatik z 18. storočia nemecký. Náhodné pravdy dejín sa nikdy nemôžu stať základom nevyhnutných pravd rozumu. To je veľmi filozoficky povedané, ale tým sa chce asi toľko povedať, že pokiaľ ja nemám osobný zážitok s tým, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, ako ja môžem veriť niekomu, kto mi to povedal? Ako môžem veriť? A teraz, Biblia je pekne zaviazaná, nie? Pekná kniha, no ale keď začnete študovať, koľko rukopisov má grécky, hej, text, no to vás vydesí, povedzme 5000 rukopisov. Teraz, keď spočítate všetky chyby, ktoré tam sú, maličké chyby, no tak údajne tam je 100 tisíc. Ja mám veriť Biblii, 100 tisíc chýb? Rukopisa líšia a teraz... Mnohí teológovia stratili vieru na tomto. Ale ja sa netvárim, že som nikdy ja nemal pochybnosti. A dokonca dá sa povedať, že je dobre, keď teológ sa trochu zatrasie, lebo tá viera, ktorá stojí na tom, že táto kniha, tak ako je tu napísaná slovensky alebo česky, ak ju máte, alebo aj neviem, v nejakej reči, že to je práve ten, ako to niekedy hovoria, papierový pápež, tak to nie je celkom zdravé. Ale zase pochybovať, že to je Božie slovo, to je už úplne o niečom iné. Tak kde to je, ako to je? No, tak to Lessing to takto povedal, že teda to, že mi tu niekto niečo oznámil, to sa nikdy nemôže stať podkladom môjho absolútneho presvedčenia. Takže my vieme, že bez histórie nejde, no ale ak sa teda pozrieme, dobre, tak história, tak zrazu zistíme, že nemáme úplne jasno. Ešte by som povedal tak filozofickejšie a tak drastickejšie, možno by som mohol použiť slovo, to povedal Troeltsch, nemecký teológ, filozof v 19. na prelome 19. a 20. storočia. V jednej práci, ktorú nazval Historická dogmatická metóda v teológie, on má tam také tri princípy, ktoré hovoria o tom, že kam môže viesť historická metóda. Historická metóda musí byť podľa neho vždy len pravdepodobná. Nikdy historik, ak chce pracovať naozaj vedecky, nikdy, ešte raz opakujem, podľa Troeltscha, nikdy nesmie prísť s tým, že to, čo čítam v tomto dokumente nejakého kronikára či nejakej správe, že to je nepochybná pravda. To sa vzťahuje na Bibliu podľa Troeltscha, samozrejme. Druhý princíp, ktorý hovorí, je, že každá udalosť, o ktorej sa hovorí niekde, musí mať analógiu v prítomnosti. Analógiu znamená, že niečo podobné ja musím byť schopný zažiť aj dnes. Tak ak niekto hovorí, že v roku 1020 sa narodil niekto, tak ja môžem veriť, že sa narodil, lebo analogicky som sa ja narodil, alebo analogicky viem, že sa niekto iný narodil. No dobre, lenže v nejakom roku niekto vstal z mŕtvych a odišiel do neba. Aleluja. Sláva Bohu. Ja tomu, z toho žijeme, nielenže tomu verím. No dobre, ale tu historická metóda nám hovorí, že keď nemám analógiu, tak ja tomu nemôžem veriť. Podľa čoho tomu mám veriť? Je tu analógia? Videli ste niekoho vstať z mŕtvych? A odísť do neba? A ďalšia vec, o ktorej Troeltsch hovorí, a to je ten historizmus alebo historicizmus, ja neviem, že Troeltschov názor sa volá historicizmus, ja som nazval tento dôraz na históriu, že teda história nám to musí dať, je korelácia alebo kauzalita.
všetky, a toto je veľmi dôležité pre historicizmus, všetky udalosti dejín sa musia dať vysvetliť zvnútra dejín. To znamená, že nejaké udalosti sú zapríčinené inými udalosťami v dejinách. Teda je neprípustné pre vedeckú historickú metódu tvrdiť, že niečo sa stalo, pretože to bol zázrak, alebo že Boh zasiahol, hej, zvonku dejín. Pretože veci, ktoré prichádzajú mimo dejín, sú nekontrolovateľné, takže nepodliehajú historickému skúmaniu, no ale ak vyberiete z Biblie všetky udalosti, ktoré spôsobil Boh, alebo ktoré sú zázraky, tak čo vám ostane? Môžeme to ešte nazvať Biblia? Nič nám neostane. Žiaľ, takto pracujú teológovia. Skúste čítať nejaké kritické diela a zistíte, že to je len tradícia, to si niekto vymyslel, to je kult, to je také, proste to je vedecké. Ja sa toho desím. Ak ten teológ má pravdu, že prvá aj druhá svetová vojna bola preto, že bola nemecká teologická kritika, ja neviem, či je to tak. Ešte raz opakujem, ja to nepodpisujem. Ale je to vážna myšlienka. Tak je to desivé. Boh sa musí veľmi hnevať na to, keď on nám dá knihu a my ju rozfrckáme na základe historicizmu. Lebo my to nevieme vysvetliť vedecky na základe historických faktov. Takže my sme to ako keby medzi dvomi, chcete, kameňmi, alebo medzi dvomi pozíciami. Na jednej strane bez dejín neexistuje, aby sme mali vieru. Na druhej strane, ak sa do toho príliš ponoríme, tak ako sa začali študovať v 16. 17. storočí, a veľmi, veľmi dobre niektoré z tých štúdií viedli k úžasným výsledkom, spochybneniu dekretály. Proste ľudia, ktorí začali skúmať staré dokumenty, tak zistili mnoho veľmi dôležitých vecí a myslím, že táto skúmanie dokumentov a historická kritika v tom dobrom zmysle v tých výsledkoch má úžasný význam pre biblický text. Že to by sme boli veľmi, by som povedal, obskurantní, keby sme začali tvrdiť, že my sa nemáme zaoberať historickými štúdiami, nesmieme historickú kritiku poznať, to je všetko bezbožné. Ja učím teológiu a myslím si, že to je veľmi plodné a veľmi dobré. Ale je veľký rozdiel medzi skúmaním historickým s tým, že Boh je nad históriou, alebo historicistickým skúmaním, že to všetko musím vysvetliť prirodzenými procesmi zvnútra histórie. Rozumiete, čo chcem povedať? Teda nebojme sa žiadneho skúmania. Každá pravda je Božia pravda. Toto niekedy kresťania majú taký problém, že sa boja niečo skúmať, lebo snáď sa dozviem niečo, čo mi ovplyvňuje vieru. Ak sa dozviem pravdu, tak to podporí vieru v živého Boha. Ak to nepodporuje vieru v živého Boha, tak niečo nie je v poriadku. Buď ten fakt, tá pravda nie je pravda, alebo moje chápanie tej pravdy nie je správne. Alebo niekde mám nejakú chybu. Každá skutočná pravda vedie k oslave Boha. To si môžeme dať ako jednu veľmi dôležitú tézu. Nemusíme sa báť historickej kritiky, ak je zaradená do histórie, ktorá je pod Božím riadením. Problém historicizmu je, že odmieta Božie riadenie dejín, alebo Božie nadriadenie na dejín. Dejiny sú zložité bludisko. A v dejinách nie len Pán Boh pracuje. V dejinách funguje vplyv diabla, vplyv človeka, vplyv prírody, vplyv Boží. Proste to je ihrisko, ak chcete, v úvodzovkách, na ktorom je viac hráčov. A nie vždy je nám jasné, kto vsietil gól. Ak dovolíte takú metaforu. Nie vždy je nám jasné, kto zahral. Takže musíme byť veľmi opatrní. Historicisti sa snažia vždy vyriešiť, kto to zapríčinil a tam je problém. A my si toto nesmieme dovoliť. Takže kresťanský postoj, teraz poďme, toto som sa snažil vyjadriť, že kde sú tie dva také krajné postoje, historicistický alebo antihistorický.
Známe meno Karl Barth. Ten prijal historickú kritiku s tým, že Biblia asi nie je pravdivá, ako ju čítame, ale za tým je niekde Boh, a ktorý cez ňu hovorí. U ňoho problém nie je, že veci nie sú pravdivé a že Boh nepôsobí v dejinách, len hovorí, že sa to nemôžeme dozvedieť, že nemáme spôsob, ako, nemáme k tomu prístup. Proti tomu Pannenberg akúsi reakciu vytvoril, ktorý hovorí úplne ďalej, že každé zjavenie je dejinné a je prístupné každému. Tak znovu máme akési kresťanské reakcie či kresťanských teológov, ktoré znovu sa zdajú jedno aj druhé extrémne. Ja si myslím, že keď sa pozrieme dobre zblízka na biblický pohľad na dejiny, tak zistíme, že ani jedna, ani druhá stránka nám samostatne nestačí. Asi by sme to mohli zistiť z viacerých miest. Ja som zvolil miesto v liste Hebrejom, alebo Židom po starom, ako sa to volalo, z druhej kapitoly, 3. a 4. verš. A myslím, že toto je veľmi dôležité riešenie na to, že čo s tým, že áno, sú to historické správy, bez nich nemôžeme, ale správy sú vždy otázne, že aké sú presné. A myslím si, že toto nám ukazuje, že čo sa tu dialo. 2. kapitola, 3. a 4. verš. Tam hovorí svojim spolu k národovcom, či ako to mám povedať, Židom, ako unikneme my, keď zanedbáme takúto veľkú spásu, ktorú začal ohlasovať Pán a potvrdili nám ju tí, čo ho počuli. Boh pritom vydával svedectvo znameniami, zázrakmi a rozličnými prejavmi moci a udeľovaním Ducha Svätého podľa svojej vôle. Všimnite si, že toto boli ľudia, ktorí boli očitými svedkami a ohlasovali alebo zvestovali evanjelium. My by sme možno čakali, no fakt to boli svedkovia, prečo im neverili? Prečo by im niekto nemal veriť? Napriek tomu tu je, že Boh to potvrdzoval. Tu je o zázrakoch a znameniach, no ja toto teraz nejdem riešiť, či máme dnes, alebo kto má čakať nejaké zázraky. Rozhodne je tam niečo o udeľovaní Svätého Ducha. Keby sme aj boli za teológiu, ktorá hovorí, že zázraky a znamenia už v modernej dobe nie sú, toto teraz neriešim. Ja zhodou okolností verím, že aj dnes sa môžu diať zázraky. Ale ak by niekto aj toto neveril, tak je tam určite o udeľovaní Svätého Ducha. Takže písmo nám jasne hovorí na tomto mieste, a to sa dá inde vidieť, že ak máš aj biblickú správu, ktorej veríš ako historicky pravdivej v tom základnom slova zmysle, teda nepochybuješ, na to, aby si ju mohol správne pochopiť a jej uveriť, tak potrebuješ, aby Boh to nejak potvrdil zvonku. Takže zvnútra histórie, aj keď je tá správa historická, evanjelium je historická správa, predpoveď evanjelia je historická, potrebujem mimo historickú akúsi koroboráciu, potvrdenie. Preto je zvestovanie evanjelia taký zázrak. My zvestujeme, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych za naše hriechy a pre naše ospravedlnenie, ale ak Duch Svätý pri tom nespolupracuje, tak naše zvestovanie je prázdne. Prečo? Lebo história sama nám nestačí. Ak to chceme len z histórie dokázať, tak sme práve v tom historizme či historicizme. Takže Biblia rieši tento akúsi slepú uličku, že bez histórie nie a na histórii sa to úplne nedá, práve týmto, že na to, aby sme správne pochopili nejaký fakt alebo nejakú zvesť, tak potrebujeme potvrdenie zvonku. My máme teda viac ako len historickú správu. Dokonca je tu jedno také až, by som povedal, provokatívne slovo, s ktorým si možno nebudeme vedieť dať dosť rady. 2. Korintianom 5.16. Možno, že bude dobre, ak si to pozriete. Neviem, do akej miery to môžeme vzťahnuť na historické správy evanjelia, ale apoštol Pavol tam hovorí, že
ak sme aj poznali voľakedy Krista podľa tela, už ho viac podľa tela nepoznáme. To je skoro až tak, by som povedal, že povie, nás nezaujíma historický Kristus. Nás zaujíma ten, ktorý je vzkriesený. Chce tým povedať, že nepotrebujeme evanjelium? Ten istý Pavol sa odvoláva na to, že má svedkov na to, že Ježiš vstal z mŕtvych. To je 15. kapitola 1. Korintianom. Takže určite nemôžeme Pavla obviniť z toho, že on sa nezaujíma o históriu. Ale tu ide až tak ďaleko, že hovorí, nás nezaujíma niekoho Kristus podľa tela. Ten žil, zomrel, ale vstal z mŕtvych a my ho teraz už poznáme podľa ducha. My ho poznáme ako vzkrieseného. Ten je pre nás dôležitý. Ak to nechceme postaviť proti histórii, tak môžeme povedať toľko. Na to, aby som veril evanjeliu ako historickej správe, potrebujem mať kontakt so vzkrieseným Kristom. Potrebujem vedieť, že on žije, že mám s ním kontakt. Že on je v tejto chvíli tu a že teraz to, čo hovorím, alebo čo vy hovoríte, alebo čo sa modlíme, že on potvrdzuje a že to nevisí na tom, či ja to poviem tak alebo inak. Samozrejme, že je dôležité, ako to poviem. Ale ak to celé závisí na tom, ako to poviem, ako je to napísané, ako to niekto zostavil ako správu, tak sme stratení. Pretože tu má Lessing pravdu, že historická správa sa nikdy nemôže stať ako taká základom nevyhnutnej pravdy rozumu. Proste jednoducho, tam vždy je nejaký šum, že to nie je úplne presné, alebo nie je to úplne pochopené, alebo niečo sa vynechá, alebo niečo. Rozumieme to? Že správa z minulosti je vždy takouto správou a preto je extrémne dôležité, krajne dôležité, aby sme rozumeli, že ku kresťanskej viere musí vždy patriť vzkriesený Kristus. História plus vzkriesený Kristus, to je pravda. Vzkriesený Kristus bez histórie neexistuje. História bez vzkrieseného Krista je mŕtva. To je historizmus. To nám nič nepomôže. Tieto dve veci musia ísť dohromady. A to potvrdzuje ten list Hebrejom, ktorý hovorí, že potvrdzoval to Boh. Prečo? Však to boli očití svedkovia. Na čo to mal potvrdzovať? Preto, lebo to je princíp, bez ktorého nemôžeme existovať. To je minulá história, keď sa pozrieme do budúcej histórie, tam máme tiež dva veľmi zaujímavé akési postoje. Na jednej strane, keď učeníci chceli vedieť, že čo sa bude diať v skutkoch 1.7, tak Pán im povedal, nie je vašou vecou poznať časy. Netrápte sa s tým, že kedy Boh obnoví kráľovstvo. Pamätajte si, oni sa pýtali, a teraz obnovíš kráľovstvo? To bolo pre nich zaujímavé. To nie je vašou vecou. No dobre, lenže ten istý Pán povedal na inom mieste farizeom, že ste schopní rozoznať znamenia nebies, teda počasie a tak ďalej, ale neviete rozoznať znamenia času? Tak máme rozumieť znameniam času, alebo nie? Je to našou vecou, alebo nie? O posledných časoch v Matúšovi 24, keď Pán, to je na viacerých miestach, ale hovoril, že keď budete toto všetko vidieť, že sa to deje, vedzte, že už je blízko. Čo máme pozorovať? No nejaké historické udalosti. Keď budete vidieť, že je hlad a že sú vojny a že sú zemetrasenia a tak ďalej. Aké sú to udalosti? To je úplne jasné, že to je v histórii. A tu Pán povedal, keď to budete vidieť, tak viete, že je blízko. Nie je vašou vecou, ale viete, že je to blízko. Toto je niečo veľmi dôležité, čo je pre kresťana podľa mňa dosť ťažké. Máme ľudí, ktorí tak veria Biblii, že vám vyrobia, tak by som povedal, cestovný poriadok, ako príde Kristus. Toľko rokov ešte, 7 rokov, to už tam začalo vtedy. No niektorí hovoria, že keby dnes ešte platili Mojžišove zásady, tak kopa teológov by bolo ukameňovaných. Lebo prorokovali, že Sovietský zväz napadne Izrael. Sovietský zväz je po smrti a Izrael nebol napadnutý. Ja nechcem, aby bol napadnutý Izrael. Ale rozumiete, hej, že proste, ak ste čítali takéto veci, a niektorí celý život tomu venujú, ako naplnené proroctvá. Vďaka Bohu za naplnené proroctvá, ale to nie je cestovný poriadok.
Je veľký rozdiel, či ja pozorujem a pripravujem sa, lebo preto sme kresťanmi, lebo čakáme historickú udalosť návratu Ježiša Krista. Súhlasíte? Ale na to, aby sme to vypočítavali a teraz si mysleli, že našou vecou je vedieť, kedy presne ako sa to stane, to je úplne niečo iné. Takže kresťanská interpretácia dejín, čo je moja téma, musí byť veľmi opatrná. My máme inšpirovanú interpretáciu dejín Izraela, to je starý zákon, aj nový zákon. Ježiš hovoril veľmi jasne, vám bude vzaté kráľovstvo a bude dané niekomu inému. To je inšpirovaný pohľad na to, že Izrael zlyhal a Boh rozhodol, že kráľovstvo z Izraela sa vezme a že sa mu vráti, keď sa naplnia časy pohanov. To je inšpirovaný text. To, či prvá a druhá svetová vojna je výsledkom, ja neviem, nemeckej teologickej kritiky a biblickej kritiky, to nie je inšpirovaný text a preto musíme byť veľmi opatrní, aby sme niekoho nesúdili. To je problém Jobových priateľov, ktorí si boli strašne istí, že Job má problém, musel zhrešiť. Hej? To bola historická interpretácia. No nie historická v zmysle storočí, ale v zmysle osobnej histórie Jobovej. Mali pravdu? Nemali. Takže áno, dejiny potrebujeme pozorovať. Ak nám Boh jasne povie, toto, čo sa s tebou deje, je výsledkom takej a takej udalosti, povedzme, som hrešil a teraz mám problémy, tak je to interpretácia mojich osobných dejín a musím to zobrať vážne. Ale nemôžem si nárokovať, že pochopím všetky udalosti, ktoré sa dejú v Európe, na svete, alebo ja neviem kde, a ja budem teraz nad svetom a interpretovať kresťanské dejiny. No, takže historizmus je nesprávne zdôraznenie a nesprávne pozorovanie dejín, o ktorom nám pán povedal, to nie je vašou vecou. Ale to neznamená, že naša viera nie je historická a nečakáme historické udalosti a neveríme v to, že to, čo je zapísané v Biblii, je historická pravda. Takže aby som to zhrnul, Boh je činný v dejinách, ale nie sám. Samozrejme, že v konečnom dôsledku on všetko dovolí alebo zariadi, alebo nejak, ale my nie sme monisti. A pretože nie sme monisti, teda neveríme akúsi jednu silu v dejinách, že všetko sa deje z jedného zdroja, tak musíme byť veľmi opatrní pri interpretácii. Ale to, že sme opatrní, neznamená, že sa Boha nespýtame, Pane, a toto sa prečo deje, ak to potrebujem vedieť, daj mi to vedieť, a Boh nám to môže povedať. V každom prípade pri zvestovaní evanjelia potrebujeme potvrdenie Svätého Ducha, aby sme nehovorili len udalosti bez toho, že vzkriesený Kristus s nimi spolupracuje a že ich potvrdzuje. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Jeka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Jeka zbierka, zverejňujem zdarma.